Takže ako zmeniť Slovensko, to je téma na dnešnú diskusiu. Ako už spomínala moderátorka, ja vás poprosím, aby sme mohli trošku interaktívne diskutovať, tak vás poprosím využívať systém Slido. Ak ho nepoznáte, je to veľmi jednoduchý a skvelý nástroj, ktorý si určite obľúbite. Takže ak si do smartfónov práve teraz dáte www.sli.do a prihlásite sa tam na náš event tedx.tt, tak ako je uvedené tu na web stránke, tak budeme môcť spolu trošku aj diskutovať. A ja vám chcem položiť niekoľko otázok, ktoré mi trošku umožňujú porozumieť vášmu premýšľaniu, aby aj ten dnešný môj príhovor trošku nadväzoval na to, čo vy dneska žijete a čo premýšľate. Takže poprosím vás, využite svoje smartfóny a prihláste sa na sli.do. A medzi tým, kým sa takto prihlasujete, tak ja len skomentujem tú úvodnú fotku, ktorú som si dneska vybral. Je to fotka z projektu, ktorý mi dneska zaberá najviac času. Je to Teach for Slovakia, ktorý je súčasťou globálnej organizácie, ktorá funguje po celom svete v 30 krajinách sveta a dneska patrí medzi najväčšiu globálnu organizáciu, ktorá mení vzdelávanie v celom svete s rozpočtom asi $500 miliardy a s niekoľkými desiatkami tisíc ľudí zapojených po celom svete a s obrovskou podporou politikov, vrátane premiérov veľkých krajín, ako napríklad Anglicko. A my sme na Slovensku dokázali tento projekt, ktorý je naozaj veľmi mohutný a má nemenšiu ambíciu, ako zásadne zmeniť školstvo na Slovensku, rozbehnúť. A naozaj je to veľký balván, ktorý nie je ľahké roztlačiť. A ja myslím, že ja by som ho nedokázal rozbehnúť, keby som neurobil niektoré veci predtým. A rád by som vám porozprával možno o tých veciach, ktoré som robil predtým. Pre tých z vás, ktorých naozaj pálí Slovensko, pálí vás Trnava a chcete ten najväčší problém vygumovať. Chcete ten najväčší problém zmeniť, tak by som vám rád odovzdal moje skúsenosti. Tá základná otázka, ktorú vieme urobiť aj bez Slido, ak sa nám to nepodarí, je, že či vám záleží na budúcnosti tejto krajiny a tohto mesta. Tá odpoveď je jednoznačne áno, to sa nemusíme pýtať. A to, čo by som sa vás ale opýtal, že či máte pocit, že Slovensko už ten najväčší problém, ktorý vás trápi, vygumovalo. A ak sa môžete len prihlásiť, že kto máte pocit, že už ten najväčší problém je vygumovaný alebo sa gumuje, tak len zdvihnite ruku, nech vidím, že kto sú tí optimisti v tejto miestnosti. Pár optimistov, pár rúk hore. Ešte neviem, ktoré sú tie vaše problémy, či je to školstvo, zdravotníctvo, ekológia, to sa dozvieme za chvíľočku, ale rozumiem tomu, že tu na tie čísla sú veľmi pozitívne. A ja by som sa teda posunul vpred, aj keď verím, že k tomu hlasovaniu sa dostaneme, že ako to teda zmeniť. Potom poprosím kolegov, keď budete mať to hlasovanie v nejakom výsledku, tak mi len dajte vedieť, aby som vedel, na aký problém referujem, lebo ja neviem zatiaľ, aký je ten problém, ktorý vy v Trnave cítite ako najväčší, tak budem chvíľku hovoriť o mojom. Môj problém, ktorý ja cítim, že je najväčší, je školstvo a vzdelávanie na Slovensku, lebo si myslím, že ten formuje budúcnosť tejto krajiny a dneska na Slovensku ten stav je úplne zúfalý. My sme na úplnom konci v EÚ aj vo OECD a veľmi, veľmi úzko nám už konkurujú krajiny tretieho sveta. Takže pre mňa je to školstvo a tá základná otázka pre každého z nás, že keď chceme takýto veľký balván vyriešiť, tak ako na to, má podľa mňa tri kroky. Tri kroky, ktoré majú jasné poradie a pokiaľ to poradie nedodržíme, tak to nezafunguje. A ten prvý krok je povedať si, že kto je zodpovedný za tú zmenu. Kto dokáže zlepšiť napríklad školstvo. Keď nemáme zodpovedného, tak neexistuje zmena. A prvá otázka, ktorú ja mám na vás v systéme Slido, ale zase, že sa nám zatiaľ ho nepodarilo rozbehnúť, tak budeme aspoň takto improvizovať, je, že kto je ten zodpovedný za to, aby sa zmena v tej našej téme, napríklad školstve, zrealizovala. Taká prvá z možností je, že politici. Tak skúsme takto bez Slido offline, to si myslíte, že politici sú zodpovední za to, aby školstvo zlepšili. Tu máme pár hlasov, dosť hlasov, taká možno štvrtina ľudí, výborne. Bohatí ľudia, kto si myslíte, že bohatí ľudia, tí Jasné, kľudne aj viackrát zvihnite ruku. Bohatí ľudia až tak nie. Čo samotní učitelia? Nemajú učitelia zmeniť školstvo, však oni tam pôsobia. No, učitelia, super. Asi tretina z vás si myslí, že učitelia, také tradičné hlasovanie. Novinári, no a posledná otázka, ja. Kto si myslíte, že ja som zodpovedný za zlepšenie školstva? Nie, každý za seba. Každý za seba, prosím. Super, tak tiež máme dosť hlasov za ja. Ja sa musím priznať, že ja tu mám pocit, že poznám správnu odpoveď. Tá správna odpoveď podľa mňa je určite ja a ja vás skúsim presvedčiť, prečo to nemôže byť ani ten politik a prečo to nemôže byť ani ten bohatý človek, ani ten učiteľ. Ten hlavný dôvod je ten, že ten politik môže mať úplne inú agendu. Čo keď jemu ide o to, aby si čo najviac nakradol? A čo keď ten učiteľ ide o to, aby mal príjemnú prácu za dosť peňazí? A čo keď ten bohatý človek si chce užívať niekde na Karibiku? Jednoducho, môže sa stať, že tí ľudia,
ktorých ste ukázali, že oni to majú zmeniť, oni to možno nechcú. Možno ich trápia iné veci, možno majú zlé motívy. A teraz čo, budeme čakať na lepších politikov, budeme čakať na lepších, schopnejších učiteľov? Nemôžeme čakať, ten problém je vážny. Tak ako nečakali v 40. rokoch napríklad na Slovensku Vrba s Vetzlerom, nečakali a z toho koncentráku utiekli, nasadili vlastný život, a aj keď to nemali ľahké, tak oni sami zabojovali, nehovorili, že niekto hore, nech pán Tiso to zmení. Pán Tiso to nezmenil. To znamená, že aj keď niekto iný má tú moc zmeniť tú vec, na ktorej vám záleží, tak on nemá tú zodpovednosť. Tú zodpovednosť máte jedine vy. Pretože ten druhý človek nemusí konať v tej zmene. A vy máte zodpovednosť nájsť tú cestu, ako tú zmenu v malom, to je príklad Vrbu a Vetzlera, alebo v trošku väčšom, čo bol prípad Schindlera, alebo keď sa vám podarí, tak ešte vo veľa väčšom, ako tú zmenu vy osobne zrealizujete. Ja vám držím palce, aby v tej vašej téme, ak budeme mať to hlasovanie, tak uvidíme, že čo sú tie vaše témy, ktoré vás najviac trápia, aby sa vám tú zmenu podarilo naštartovať. Ja by som vám chcel poradiť, že ako na to. Teda ak máte už tú tému vybratú a cítite, že vy ste ten prvý, ktorý sa musí rozpohybovať, tak ja by som vám dal pár tipov, ako na to. Prvá moja rada je, že si musíte uvedomiť motívy, že prečo vám na tej téme záleží, prečo s ňou neviete zaspávať. A veľmi pekne to hovorí rečník TEDu, Simon Sinek. On hovorí, že tie najväčšie objavy sveta, tie najväčšie zmeny boli vždycky, pretože nejaký konkrétny človek cítil obrovskú motiváciu s tým niečo urobiť. Steve Jobs chcel ponúknuť ľuďom zaujímavé technologické veci, ktoré by im uľahčili život. Bratia Wrightovci chceli lietať. Nelson Mandela chcel oslobodiť svoju krajinu. Proste oni mali tú vnútornú motiváciu, ktorá bola pre nich nemenej dôležitá ako ich vlastný život alebo ako život ich rodiny. To boli problémy, s ktorými oni zaspávali. A jednoducho, keď stále tá Afrika nebola slobodná, tak Nelson Mandela na to nevedel prestať mysleť. Ráno sa vždycky zobudil s tou myšlienkou, ako môžem oslobodiť Afriku. A Wrightovci sa vždy zobudili s tou myšlienkou, ako to lietadlo dobudujeme, aby to letelo. Proste stále na to mysleli, v kuse na to mysleli. A vy dokážete zmeniť vašu tému len vtedy, keď budete veľmi silno cítiť, že prečo na to myslíte. A ja napríklad mám dobrý príklad za zdravotníctvo, taký jednoduchý, keď niekoho trápi zdravotníctvo, tak typicky na to myslí vtedy, keď uvidí zomierajúce deti, ktoré naozaj trpia len preto, že naše zdravotníctvo nie je skoordinované, že sú tam úplatky, že tam nie sú tie prístroje, ktoré majú byť, lebo sa mrhajú peniaze. Tak určite mnoho ľudí proste s týmto, keď sa zobudí, je zničených, že naozaj poďme to zdravotníctvo zlepšiť, pretože tam zomierajú deti, to je veľmi silná motivácia. A ja mám svoju motiváciu pre školstvo a verím, že keď vy nájdete svoju motiváciu pre vašu tému, ktorá vás na Slovensku najviac trápi, tak ju zmeníte. A zároveň som si ale úplne istý, že keď ju nenájdete a nebude absolútne silná a nebude aspoň tak silná ako váš život a život vašej rodiny, tak s tým nepohnete. A ten dôvod, prečo ja som o tom celkom presvedčený, je na mojej osobnej skúsenosti, je, že za tých niekoľko rokov, čo sa tej téme školstva venujem, som musel strašne veľa obetovať. A keby tá motivácia nebola, tak by som sa nevzdal väčšiny môjho majetku. Nezdal by som sa svojho času mojich detí, ktorých dneska vidím asi menej, ako vidím deti v romských osadách. To znamená, ja som naozaj to najcenejšie, čo som mal, alebo čo typicky máme, musel obetovať pre tú moju tému, pretože inak by to nešlo. Jednoducho tá téma je tak ťažká, že príde čas, keď si popýta tá téma viac vášho času, viac vašich peňazí, viac vašich talentov, viac tých cenných vecí, na ktorých vám veľmi záleží, takže vy musíte tú motiváciu mať veľmi silnú. A pre mňa to sú tri veci, ktoré mi dávajú tú motiváciu a možno, keď budete rozbiehať vašu tému, tak niečo z toho vám pomôže. Prvá vec je dar. Dar, ktorý som ja dostal tým, že som sa narodil, to není moja zásluha, tým, že som dostal skvelých rodičov, to není moja zásluha, tým, že žijem v slobodnej spoločnosti, to je zásluha ľudí novembra 89. Ja som strašne veľa dostal a ja neviem proste zaspávať bez toho, aby som sa nejakým spôsobom snažil vrátiť budúcim generáciám to, čo ja som sám bez vlastného príčinenia dostal. Tá potreba odovzdať ten give back, to ani v slovenčine nie je asi preložené, ale give back je strašne, strašne silná vnútorná potreba. A druhá potreba sú deti, ak ich máte, alebo ich budete mať, tak možno investujete svoj čas, možno dávate na súkromné školy svoje deti a máte pocit, že to je to, čo im pomôže. Tak ja si myslím, že keď môžem tak otvorene povedať, že to je hlúposť. Ja si myslím, že svojim deťom najviac pomôžete, keď zlepšíte krajinu, do ktorej ich jedného dňa necháte a už nebudú vašou pomocou. Môžete vygumovať kriminalitu, násilnosti, chýbajúce hodnoty, korupciu, zlepšite zdravotníctvo, pretože tí deti, oni sa vedia presadiť, ale keď vy nebudete zlepšovať krajinu, v ktorej oni jedného dňa budú žiť, a naopak tá krajina pôjde dole kopcom, tak to není dobre pre vaše deti. A tretia téma je tá filozofická, že každému z nás viac alebo menej záleží na druhých ľuďoch a naozaj, keď druhí ľudia trpia, tak je to na nás, aby sme im pomohli sa posunúť ďalej. Sú tie motivácie, ktoré
skúste nájsť, ak máte už tú veľkú tému, a my sa z toho hlasovania verím, že dneska dozvieme, čo sú tie vaše témy, tak potom tieto motivácie sú 90% vášho úspechu. No a teraz k tomu poslednému bodu, to vás možno najviac zaujíma, že dobre, tak mám tú tému, chcem zlepšiť školstvo, chcem, aby naozaj učitelia sa vrátili na piedestal spoločenského uznania, pretože učiteľ je najdôležitejšia osoba v tejto krajine pre moje deti, to viem, takže preto proste musíme tých učiteľov dostať na tú vysokú latku, aby to povolanie bolo atraktívne, aby tam boli špičkoví, motivovaní ľudia a tak ďalej, to všetko viem. Viem, že ja som ten zodpovedný, že to musím urobiť, keď to neurobím ja, neurobí to pravdepodobne nikto iný, a keď to urobí, tak super, aspoň mi ubudne robota. A viem tie veľmi silné motivácie, mám 3 silné motivácie, vždycky, keď sa budím ráno, vždycky mi v hlave víria. A máte pocit, že to už máte, takže už iba ako. A to ako je podľa mňa, to je teda ten tretí krok, podľa mňa je toto najľahšie. Že ak máte tie prvé dve veci, tak tú svoju cestu nájdete. Ja mám pocit, že keď ľudia sa do tej cesty nepúšťajú, je to preto, že im chýbajú tie prvé dva kroky, že necítia, že ja som ten zodpovedný, myslia si to ten politik, to ten bohatý človek, alebo nemajú, ešte nenašli v sebe ten vnútorný oheň a tú motiváciu. Ak vy to máte, tak to ako je jednoduché, a skúsim vám teda povedať, čo pre mňa zafungovalo. Prvá téma, už sme hovorili, to je to, že si vôbec nájsť tú oblasť, ktorá ma štve. A druhá téma, ktorá mne veľmi pomohla, a bez tejto rady by som dneska nemal takú šancu meniť školstvo, ako sa mi dneska s kolektívom ľudí už darí, je, že som začal od maličkých krokov. Ja som 6-7 rokov dozadu chcel už nejaké veci meniť, ale zistil som, že nikto mi nedal milióny, aby som rozbehol veľkú nadáciu, ako ja neviem, pán Trnka. Alebo mi nikto nedal teraz, že poď byť poslancom alebo starostom, hej, že poď, tu máš moc, zober si ju. Proste nikto mi nič také nedal. Ja som jediný, na čom sa som mohol, bolo učenie na vysokej škole. To môže každý z vás. Každý z vás môže prísť dneska na vašu alma mater a pravdepodobne sa s dekanom dohodnete, že nejakú hodinu za mesiac vám tam pán Denka dá. A tak som ja začal. Postupne tá moja možnosť vplyvu narastala, ale ja som nezačal, lebo mne to nestačilo. Nebol som dostatočne skromný a pokorný, ja som to odmietal, že ja nebudem tu takéto šteky robiť. Predsa len som bol zvyknutý, alebo očakal som, že chcem veľkú zmenu, ale taká možnosť nebola. Takže tá rada je, že príjmite to, že začnete od píky, tak ako keď chcete ísť, ak ste tu nejakí čerství absolventi, chcete byť raz šéfami firiem, tak nikto vám nedá prvý deň po škole možno šéfovať firmu. Takisto vám nikto nedá v téme napríklad školstva prvý deň rolu byť ministrom. Ale musíte začať o tej maličkej role. O tej maličkej role a postupne venovať nejaký čas za typické peniaze tej vašej téme a postupne, ak to budete robiť dobre, tak, už to tu máme, super, ďakujem veľmi pekne organizátorom, takže také intermezzo. Najviac nás tu dneska trápi zdravotníctvo, školstvo a politici. To je super, to sú všetko témy, ktoré aj so mnou do veľkej miery rezonujú a dokonca na tých politikov viem, že tu je aj rečnička, ktorá bude za chvíľočku nasledovať, ktorá má také kladivo ako tých politikov mať slušnejších a schopnejších, takže tej téme sa za chvíľu povenujete a je tu aj teda moja téma školstva, tak super, tak už sa teším, že si trošku rozumieme. A s týmto kontextom teda vám ešte dovysvetlím tie rady a poprosím na chvíľku späť moju prezentáciu potom. Tá ďalšia rada. Keď už ste si dali záväzok, že naozaj začnete od podlahy, ste skromný človek, tak ďalšia vec, ktorú ja som nemal, a opäť vďaka nej som stál, nevedel som sa dostať do takej intenzity práce, ako sa mi darí dneska, bola rada od môjho priateľa Dana Pastyrčáka, a to bola rada byť trpezlivý a pripravený. A tie rady sú strašne vzácne pre mňa. A jeden komentár ku každej. Trpezlivosť, Dano mi povedal, slovný základ slova trpezlivosť je trpieť. Ja som to nevedel. Ja som naozaj proste mal pocit, že je niečo zlé, keď neviem tie veci robiť, ja som bol nervózny, chcem pomôcť tým deťom, nejde to, ale hovorí, to je v poriadku, musíš trpieť, proste, ak chceš byť trpezlivý, kým príde tá doba, tak jednoducho bude to cesta utrpenia. A druhá vec bola, že je to cesta pripravenosti, že keď príde tá doba, buď pripravený. Pripravuj sa byť pripravený. A ona tá doba prišla a prišla práve v období, keď sa mi narodilo prvé dieťa. A znamenalo to presne to, že či teraz dám 100% času svojej rodine, alebo teda som pripravený naozaj bojovať za tú tému, na ktorej mi záležalo. Tá téma prišla, keď tie projekty si vyžiadali finančnú investíciu a musel som sa rozhodnúť, či sa vzdám svojej firmy a svojich peňazí. Tá doba prišla, keď si vyžiadala táto téma viac môjho času a ja som musel sa rozhodnúť predať svoju firmu a opustiť ju, vzdať sa tých budúcich výnosov. Tá téma pripravenosti je úplne kľúčová, pretože vy dneska možno nemáte šancu mať tú veľkú tému, že dneska by som chcel byť, neviem, minister školstva a človek, ktorý mení tú vec vo veľkom, ale jedného dňa tá doba asi príde a potom je otázka, že či budete pripravení.
A posledné rady je začať, to je jednoduchá rada. Ak už máte tú tému, počul som zdravotníctvo, akceptujete, že to budete trošku trpieť, ste pripravení časom niečo obetovať a nevadí vám pokorne, že začnete fakt s drobnými štekmi, niekomu niekde pomôžete, tak začnite dneska. To je taká úplne najdôležitejšia rada zo všetkých. A toto ja pre krátkosť času preskočím, to je taká moja cesta, niektorí z vás ju možno poznajú, sú to združenie, sú to aktivity okolo manažerie, nexterie, alebo učiteľa 2020, ale pre krátkosť času ja to preskočím a mám tu už len posledný slajd a poslednú radu. Podľa mňa môžete zmeniť tú tému, na ktorej vám záleží. Podľa mňa môžete zmeniť to vaše zdravotníctvo v Trnave alebo na celom Slovensku a podľa mňa môžete vychovať lepšiu generáciu budúcich politikov. Môžeme tých politikov zmeniť. A podľa mňa každý z vás to dokáže, keď si dneska dá to predsavzatie, bude rešpektovať tieto rady a aj samozrejme ďalšie rady, ktoré ešte dostane od iných ľudí. A zmeníte svet, ale nedokážete to sami. Preto tá moja posledná rada, takýto posledný ilustratívny slajd, aby som trošku aj sňal ten možný kredit zo mňa. Ten kredit není nám, ktoré sa nám daria robiť na mne, ten je na obrovskej skupine ľudí. Ja som začal ako prvý, bol som ten prvý blázon, ak poznáte ten známy TED Talk toho blázna, čo poskakuje, tak určite som bol ten prvý blázon, ale ten prvý blázon dokázal len tú jednu prednášku na škole, čo som vám hovoril. Tie väčšie zmeny, vrátane teraz Teach for Slovakia a toho, že robíme s prezidentom, robíme s ministrom a patríme do globálnej siete, už neboli možné, aby to človek urobil sám. A dneska za aktivitami a organizáciami, v ktorých fungujem, stoja desiatky ľudí. Už sa to číslo blíži stovke. Tu je len taký príklad. Príklad ľudí, ktorí sú zapojení, podnikatelia, mladí ľudia, špičkoví kouči. Aj súčasný pán prezident je človek, ktorý podporoval tieto iniciatívy. Takže posledná rada je, začnete to robiť nie sami, ale obklopujte sa viac a viac ľuďmi, ktorým záleží na vašej téme. Takže ak je zdravotníctvo vaša téma, hľadajte ďalších ľudí, ktorí spolu s vami zlepšia zdravotníctvo, lebo naše deti to veľmi potrebujú. Takže ďakujem a držím vám palce.